Milí naši zákazníci, veľmi rád by som vás chcel predstaviť náš nový model na sezónu 25-26 zima. Je to kabátik, ktorý je vyrobený z vlny nylonu a kašmíru. Podiel kašmíru je tam 10% a vlny 70%, čo je tá najlepšia kvalita na trhu. Kabátik je športový, v dĺžke ku kolenám, takže krásne zakrie sukne, na zimné obdobie úplne ideálny. Či už k botaskám, teniskám, vysokým opätkom taktiež môže byť žiadny problém. Kabátik sa dá nosiť buď takto zapnutý, alebo úplne rozopnutý, keď bolo teplejšie, môžete dať do neho kľudne šál, čokoľvek si predstavujete. Ozdobený je našim logom, novou sponou, ktorú budeme dávať, respektíve brošnou, ktorú budeme dávať teraz ku každému kabátiku. Taktiež jeho počívka, môžeme ukázať. Má krásnu vzorovanú počívku a celý kabátik je od bokov, respektíve od pásu až po ramena vyteplaný, taktiež aj v rukavoch, takže vám ňom 100% nebude zima. Objednať si ich môžete na www.kabaty.sk alebo môžete zavolať mojej mamine na 0903 550 720. Veľmi rada vám poradí osobne s výberom. Taktiež vám môžem garantovať, že kabátik bude 100% ušitý na mieru vašej postavy, takže sa nemusíte absolútne ničoho bať, že by vám to nikedy nesadlo.